Ahojte rybári, tak nachádzame sa na mieste číslo 18. Toto miesto takisto ponúka komfort pre dvoch rybárov. Miesto je špecifické tým, že vo vode sú vlastne Rákosinové ostrovy. Sú dva poľave po pravej strane a presne pred miestom sa nachádza prieplav, cez ktoré vlastne takisto do tejto časti prichádzajú tie ryby. Je dobre chytať kvázi v blízkosti tých ostrovov, nakoľko je to také prirodzenejšie pre tú rybu. Je tam zás nejaká prekážka vo vode, tá ryba sa tam cíti bezpečne. Takže radi vás uvítame takisto aj na tomto mieste a veríme, že sa vám tu bude dariť.